prijať naozaj Božie požehnanie, pokoj, lásku a radosť. Idem troška bližšie, lebo tu nevidím cez tento stĺp. Sice už končia Vianočné sviatky, ale aj do Nového roku naozaj veľa Božieho požehnania, veľa sily, veľa radosti, tej Božej radosti, viete, lebo naozaj tá Božia radosť dokáže nás tak potešiť v našom živote, lebo v tom našom živote je to asi tak ako teraz túto zimu, alebo každú zimu teda, že tie noci sú dlhé, tmavé, ale keď zasvieti to Božie slniečko, ako aj dneska tak krásne zasvietilo, tak to sa tak úplne rozžiari v tom našom srdci. Ako zapríkla táto lampa. Presne. Takže áno, my sme sa nedohodli, ale dobre, super. Veľmi dobre, ja budem už iba s tebou chodiť. Takže naozaj z celého srdca úprimne vám prajem, aby vás Pán Boh požehnával, aby naozaj to Božie teplo, tej Božej lásky horilo vždycky, ako to slniečko na oblohe v tých našich srdiečkách. Nech vás Pán Boh požehnáva. Ďakujem.